Azovské more nie je miestom, kde sa rozhoduje o tom, ktorá strana ovládne viac územia, ale môže rozhodnúť o tom, ktorá strana bude mať ešte dosť zdrojov na to, aby v tejto vojne pokračovala. A práve preto sa toto more stáva jedným z najdôležitejších strategických bodov celého rusko-ukrajinského konfliktu. Už vyše 6 mesiacov nejde ani tak o počet zasiahnutých cieľov, ako skôr o to, ako je Rusko nútené rozptylovať svoje sily, aby ich ochránilo. Každý prístav, každá loď prevážajúca palivo, každá zásobovacia trasa na Azovskom mori sa dnes stáva článkom, ktorý si Moskva nemôže dovoliť stratiť. Čím viac cieľov treba chrániť, tým menej ide o reakciu na jeden útok a tým viac o otázku, ako udržať obrovský logistický systém bez toho, aby v ňom vznikla medzera. Stačí, aby sa jeden článok preruší v správnej chvíli a dôsledky sa môžu rozšíriť do mnohých ďalších oblastí frontu. Zvláštnosťou Azovského mora je jeho poloha. Považuje sa za bránu, ktorá spája juh Ruska s oblastiami na juhu Ukrajiny pod moskovskou kontrolou. Zároveň zohráva kľúčovú úlohu pri zásobovaní Krymu. Keď rastie tlak na dopravné trasy v tejto oblasti, dôsledky sa neobmedzia iba na pobrežný front, ale zasiahnu aj vojenské operácie hlboko vo vnútrozemí. Nedávna analýza denníka Wall Street Journal tiež naznačuje, že Ukrajina uprednostňuje tlak na energetickú infraštruktúru a logistickú sieť Ruska pred jednoduchým získavaním ďalšieho územia. Tento prístup odráža dlhodobú stratégiu. Prinútiť protivníka, aby trávil viac času hľadaním riešení a vynakladal viac zdrojov na udržanie vojenskej kampane, aj keď sa hranice na mape výrazne nemenia. História mnohých vojen ukazuje, že bod zlomu sa nie vždy objaví tam, kde prebiehajú najtvrdšie boje. Niekedy začína v oblasti, ktorej sa venuje málo pozornosti, no ktorá drží kľúč k prepojeniu celého boiska. Azovské more má dnes všetky predpoklady stať sa práve takýmto miestom. Čo teda spôsobuje, že toto more sa stáva čoraz väčšou strategickou prioritou pre Rusko aj Ukrajinu. Ako ovplyvnia prebiehajúce zmeny situáciu na južnom fronte? Stane sa Azovské more skutočne faktorom, ktorý určí ďalšiu fázu vojny? Práve na to sa teraz pozrieme. Keď sa pozrieme späť na prvé 3 roky vojny, Azovské more sa v medzinárodných správach objavovalo len zriedka. Pozornosť pútali najmä udalosti okolo Bachmutu, Avdijivky, Charkova a Čierneho mora. Tento región bol pomerne pokojný a považoval sa za priestor, kde si Rusko vybudovalo stabilnú kontrolu. No od konca minulého roka sa tempo mení. Séria udalostí v prístavoch na pobrežných dopravných trasách a na mori ukazuje, že Azovské more už nie je oblasťou s minimálnym pohybom. Pozoruhodné je, že frekvencia úderov sa čoraz viac zahusťuje. Keď sa doteraz stabilná oblasť opakovane stáva terčom tlaku, zvyčajne to znamená, že jej strategická hodnota sa zmenila. Táto zmena tiež odráža iný obraz Ukrajiny a Ruska. Po rokoch bojov obe strany chápu, že vytvoriť veľký prielom na pozemnom fronte je čoraz ťažšie. Obranné línie sú hustejšie, prieskumné schopnosti sa zlepšili a reakčné časy oboch strán sa skrátili. To núti súperenie presúvať sa aj do oblastí, ktoré predtým stáli bokom. Podľa denníka Financial Times sa operácie ukrajinských bezpilotných prostriedkov rozširujú, čo sa týka dosahu aj cieľov, čo ukazuje, že Kyjev nehľadá výhodu len na prednej línii, ale chce vyvíjať tlak aj na oblasti, ktoré podporujú celú ruskú kampaň. Tento trend sledujú mnohí vojenskí analytici, pretože odráža, ako sa vojna posúva od priameho stretu k súpereniu o schopnosť udržať si výhodu z dlhodobého hľadiska. Preto dnes už nejde ani tak o otázku, či sa na Azovskom mori objavia ďalšie útoky. Dôležitejšie je, ako bude musieť Rusko meniť rozmiestnenie síl a rozdeľovanie zdrojov, ak tlak v tejto oblasti bude naďalej rásť. Práve to môže mať dlhodobý vplyv na celkovú situáciu na južnom fronte. Je tu jeden detail, ktorý sa pri téme Azovského mora často prehliada. Táto oblasť nesúvisí len s vojenskými operáciami, ale aj s príbehom o kontrole územia, ktorý si Rusko buduje už mnoho rokov. Od roku 2014 Moskva neinvestovala len do infraštruktúry či vojenskej prítomnosti. Dôležitejšie je, že Rusko postupne vytváralo dojem, že pobrežná oblasť Azovského mora sa stala stabilnou súčasťou územia pod jeho kontrolou. Prístavy fungujú, obchod sa obnovil, dopravné trasy sa rozšírili a civilný život sa postupne vracia do normálu. Posolstvo, ktoré Kremel chce vyslať, je jasné. Toto už nie je dočasná oblasť, ale nová realita. Preto každý incident na Azovskom mori má význam, ktorý presahuje čisto vojenskú rovinu.
Ak sa v oblasti, ktorá bola donedávna vnímaná ako stabilná, začnú objavovať nové riziká, spochybní sa aj samotný obraz absolútnej kontroly. Presne to sa každá vláda počas vojny snaží čo najviac vyhýbať, pretože kontrola územia sa neprejavuje len prítomnosťou síl, ale aj tým, ako veľmi sa ľudia cítia v bezpečí a stabilite. Ďalším zaujímavým aspektom je psychologický dopad. Keď je zázemie nútené neustále zvyšovať ostražitosť, mení sa nielen spôsob nasadenia armády, ale aj to, ako miestne úrady, podniky a obyvatelia vnímajú mieru rizika. Rozhodnutia o investíciách, doprave, poistení či ekonomických aktivitách sa môžu zmeniť, ak sa daná oblasť už nepovažuje za takú stabilnú ako predtým. Azovské more sa tak stáva jednou z náročných úloh, ktorú musí Moskva presne vyriešiť. Okrem samotnej kontroly na zemi musí Rusko udržať aj presvedčenie, že táto kontrola je naďalej pevná v očiach vlastných obyvateľov aj zahraničných partnerov. Keď sa v tomto obraze objavia trhliny, dôsledky môžu presiahnuť hranice jedného boiska. Jednou z najväčších zmien vo vojne medzi Ruskom a Ukrajinou v posledných rokoch je to, že pojem kontrola už neznamená to isté, čo na začiatku. Predtým sa oblasť považovala za kontrolovanú, ak v nej mohli byť prítomné vojenské sily, udržiavať obranné línie a zabezpečovať relatívne bežný civilný život. No rozvoj systémov diaľkových úderov a bezpilotných prostriedkov tento pojem mení. Oblasť môže naďalej patriť pod kontrolu jednej strany, no to neznamená, že všetky činnosti v nej prebiehajú bez tlaku. Azovské more je jasným príkladom tohto posunu. Obe strany Valtiny sa teraz zaujímajú predovšetkým o to, kto dokáže dlhodobo udržať stabilnejšie tempo činnosti. Stačí, aby jedna strana neustále upravovala plány, menila spôsob fungovania alebo trávila viac času riešením nových rizík a strategická rovnováha sa môže postupne posúvať, aj keď sa mapa takmer nemení. Čierne more sa roky považovalo za centrum všetkých strategických výpočtov v regióne. No s rastúcim tlakom na Azovskom mori sa väzba medzi oboma moriami stále viac prehlbuje. Ak operácie na Azove nepretržite narúšajú dopravné uzly a pobrežné prístavy, Rusko bude musieť venovať viac pozornosti východnej oblasti, namiesto toho, aby sa sústredilo iba na Čierne more. To znamená, že zdroje pôvodne určené pre jeden smer sa musia rozdeliť medzi viacero smerov naraz. Vo vojne to nie je znak zlyhania, ale znak toho, že sa menia strategické priority. Preto pozorovatelia nehľadia na Azovské more ako na oddelený front. Je to súčasť väčšieho obrazu, kde každá zmena v jednej oblasti môže vyvolať úpravy aj v ostatných. Rozhodnutie o obrane pri Azove môže ovplyvniť rozmiestnenie síl na Čiernom mori a naopak. Agentúra Associated Press tiež zaznamenala, že nedávne vojenské operácie sa naďalej rozširujú na ďalšie ciele súvisiace s infraštruktúrou a dopravou v pobrežnej oblasti Azovského mora. To ukazuje, že táto oblasť je pre obe strany dôležitým článkom celého južného frontu, nielen regiónom s lokálnym významom. Ak bude tento trend pokračovať, Azovské more bude čoraz viac nútiť Rusko aj Ukrajinu prehodnocovať svoje strategické výpočty v širšom meradle. Dopad diania v tejto oblasti sa už nebude merať iba výsledkom jednotlivých úderov, ale tým, ako ovplyvňuje celú bezpečnostnú štruktúru na južnom okraji vojny. Dejiny vojen ukazujú, že miesta zlomových udalostí nemusia byť vždy tam, kde prebiehajú najväčšie bitky. Niekedy sú to miesta, ktoré prinútia protivníka úplne prehodnotiť svoje strategické uvažovanie. Azovské more má dnes všetky predpoklady stať sa práve takýmto miestom. Ak sa táto oblasť predtým vnímala hlavne ako súčasť ruského kontrolného systému, na juhu dnes má oveľa širšiu úlohu. Všetko, čo sa tam deje, môže ovplyvniť to, ako obe strany rozdeľujú zdroje, chránia infraštruktúru a plánujú ďalšie mesiace. Práve preto Azovské more prestáva byť len samostatným frontom a stáva sa článkom, ktorý dokáže ovplyvniť celkovú situáciu na juhu Ukrajiny. Ďalším zaujímavým bodom je, že súperenie o Azovské more zároveň odráža všeobecný trend modernej vojny. Oblasti, ktoré sa kedysi zdali úplne stabilné, sa môžu stať novým ťažiskom, keď sa neustále mení technológia, spôsob vedenia bojov a strategické ciele. To núti Rusko aj Ukrajinu upravovať plány nielen podľa vývoja na bojisku, ale aj podľa toho, ako každá strana používa vojenskú silu a udržiava si výhodu. Preto analytici dnes nehodnotia Azovské more len podľa toho, čo sa deje na hladine. Sledujú predovšetkým to, či táto oblasť naďalej ovplyvňuje strategické rozhodnutia na vyššej úrovni.
Analýza denníka Wall Street Journal naznačuje, že Ukrajina sa čoraz viac zameriava na vytváranie tlaku na prvky, ktoré Rusku umožňujú dlhodobo udržiavať vojenskú kampaň namiesto toho, aby sa sústredila len na symbolické ciele. To ukazuje, že hodnota Azovského mora nespočíva v samotnom mori, ale v jeho úlohe v celej strategickej štruktúre konfliktu. V nadchádzajúcom období pravdepodobne pribudnú ďalšie udalosti a situácia na Zemi sa určite bude naďalej meniť. Ale už teraz Azovské more prestalo byť iba názvom na vojenskej mape. Stáva sa miestom, ktoré odráža, ako sa táto vojna vyvíja, pretože strategické úvahy technológie a schopnosť kontrolovať priestor zohrávajú čoraz väčšiu úlohu. A práve preto si každý vývoj na Azovskom mori zaslúži pozornosť. Pretože niekedy práve oblasť, ktorá sa zdala byť len podpornou, dokáže odhaliť ďalší smer celej vojny.